No. Takže ja vás tu vítam môjho ďalšieho videa. Dneska to je také kratšie heckované na serveroch. To na YouTube už slova. No, hekovanie, klasické u mňa. A keď mi budeš písať, ja som ti to také natočím na to video, na to ani nechňu. Easy, elekt, kapot. To niekto bude, to asi nikomu nejak teraz. Skúsme toto, tu mám multi-euro. Áno, mám multi-euro. Takže... Ja vám dám ešte rýchlu hru a to je party game. No, toto sa začína, toto je chvíľka, no. A znovu na YouTube, slava pre niektorých. Tá prestávka bola krátka, a nechcel som aspoň krátku. No, myslím... Onan. No, vezmeme, takže, jej. Niektorí sú radi, že som znovu na YouTube, niektorí nie, ale tá prestávka viem, že bola strašne krátka. Ale chcel som aspoň nejakú, lebo tie videá, mal som ich dosť a chcel som aspoň si niečo tu. A potom som mala na YouTube. Možno si chápete to určite. A takže nebudeš na stopke, ale ja začnem na ďalšiu hru. Animal Slam, že máme zabíjať animály, no to sa zapne multi-euro. Prvé. Druhé. Máme druhé miesto. No Facebooka je také. Toto si zapnem. Toto auto. Multi-auto. Takže dáme sumo. Fajne tomu ležákovi, aj keď to nevyhrá 100%.
No, takže sumo. A toto je niečo iné. To sú veže, toto nenávidím. No, ja sa teraz sústredím, tak ja skôr ani nehovorím. Nemohol som ani tretí, čo ma trošku naštvalo. Máme heky, takže to bude ľahčie, jak som si myslel. Toto vyhráme 100%. No. Toto je to najhoršie, čo tu môže byť, ja neviem. Nie som v parkouru až tak zlý, keď ho nechcem. Nie, musím sa priznať, ten parkour nie je až tak moc dobre, ale idem proste. Tieto kvačampy tu. No, toto už bude trošku ľahšie, ale no trošku, ako fakt len trochu. O trošku, fakt len o trošku, vôbec nie je o všetko. Kapa. Kapa. Hej, kapa, kapa. Tieto kvačampy, kebyže tu nie sú, tak som napreskakal za pol minúty. Aj menej. Tu sa ukázalo, že som dobrý parkourista. Takže... Hop, hop, hop. A tento, kto mi to stával, mohol by mať len game mode 1, ale ja tak nemohol skákať. On by ten parkour mohol skákať tiež. No.
ale keď to parkujem. To sa ukázalo, že QEMU je parkour. Že hádzim ondra svetlo. Hop, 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 hop. Ešte sem. Odtiaľ to sem niekde. Odtiaľ to sem. No, okay. Skoro pol minút. Aha. On že padol. Keď to dokončí, ja už vidím rád. Mám druhé video. Posledníčam, prosím, nech to dokončí. To je debil. On mal ísť sem a hop a nemal skočiť do vody. Odtiaľ to hop a sem do vody. No. To bol SVK než takého zlý parkourista. Ja nikto nedoja, takže ako dám GG. Aspoň si povedal, keď to vyhral, čo som. Keď mám cheater a budem niečo kopať, tak je easy. Nie, toto poznám. Toto nemôžem vstúpiť na pressure plate. Kde už som raz vstúpil, tak som to pokazal. Však teraz som nevstúpil. Ani teraz. Im šibe. On teraz túto minihru nenávidí. Ani teraz som nevstúpil. Šibe im. Tým tvorcom. To ma to zabíja ako všetko. Ani teraz som nevstúpil. Amo vstúpil. Ani teraz som skočil. Nie. Ja tu budem normálne... No, toto už nebudem rýčovať, toto je už... Toto už ten podnik je ľahký. Ja to urobím takto. Hop, kvaskok, kva. Ja sa priznám. Kva. Mohol som to dokončiť, áno. Ja budem určite tretí. Teda dúfam, že budem tretí. Keď som to spavnul na dobrej ceste. Á, teraz som nestúpil stoper. Alebo vstúpil, ja neviem, napíšte do komentov. Ja som slepý ako hľudúška 100%. Keď ma to zabije. Nechýbal taký kúsok a neviem, či som vstúpil na tento pressure plate. Nebolo to až tak ťažké, ako som pravil. No, to mám dosť rád. Mám strašne dobrú taktiku.
ostatní takto behajú. Asi nepoznajú Alkáno. Tu sa hrá takto. Hop. Tu sa dosť chodí ten parkour. Ja tu budem chodiť takto po všetkom, aby to tí ostatní hráči mali ťažké. No, nevadí. Vôbec nevadí. No. Ja som to prosím. To pokraja. Już ładnie. Dave 11. To prosím, co ten Dave 11 prehrá. A nie, on to vyhral. Ako Volcano. A môžeme sa zabíjať? Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, komentár, odberať, sa prihlásiť na môj kanál, že je to tiež odber a ja sa s vami učím na ďalšie videá.